Vítajte v Prešove na Ľanovej ulici v Ľuboticiach. Mám tu pre vás nachystaný na predaj krásny pozemok. Je stavebný, prichystané sú všetky inžinierské siete, tak stačí už len vymyslieť nejaký projekt, no a stavať. Pozemok je mierne svahovitý, má rozmery 682 m2 a je prichystaný na výstavbu. Pozemku vedie zatiaľ nespevnená prístupová cesta, no neskôr sa tu plánuje výstavba novej cesty. Ľanová ulica je kompletne obsadená a tento jediný pozemok nám ostal voľný. Tak pokiaľ máte záujem stavať práve v tejto lokalite, tak mi napíšte, zavolajte a ja vám ho rád ukážem osobne.